Ahojte, v mojom novom článku sa venujem téme duplicít vo vyhľadávači Google a nájdete tam tipy, ako sa im vyhnúť. Hovorím o tom, ako zapracovať do webu Canonical odkazy a ako si nastaviť stránkovanie. Uvádzam presné ukážky kódu, ktoré viete zapracovať do vášho webu. Moje meno je Daniel Duriš a som hlavný konzultant Pizza SEO.